ale sú na bude mrazu. A tak možno sú len zaskočení. Ivanka prišla neohlásenie, no tak možno ho to zablokovalo. A čo je Bohuš, telefón, že je zablokovaný? Nemal si ju sem posielať bez výstrahy. Nestihli sme Bohuša predhriať. A čo tam chceš predhriať? Obidvaja sú špeciálny prípad. Ona cudná, on hamblivý. No tak potrebujú našu asistenciu. Čo tam robia? Ona utiera prach? On si číta. Fú, no teda poriadna divočina. Možno je Bohuško len tak zle naladený. Ivanka prišla, keď sme rozoberali naše rodinné záležitosti. No tak teda vášho Bohuška som iného ako zle naladeného ani nevidel. On je fú tak nejaký. Má vôbec zmysel pre humor? No tak určite väčší než Ivanka. A tá chodí nevhoda, ešte aj hrozne oblečená. Tak dobr. Poslal som ju na faru upratovať, nie zvádzať. A to je chyba. Taká dokabaná nemá šancu odostať. A čo som ju si mal poslať po dveskoch? Ešte ju naučiť nejaký striptease? Vidíš, tak by po nej určite skočil. Chlapci, to nie je o prvoplánové zvádzanie. Ja chcem, aby boli sami, aby preskočila iskra. Ako tak počúvam, tam žiadna iskra nepreskakuje. Skôr vyhasína. Možno sa už na zem avreli. Chlapci, prosím vás, berte ohľad na to, že ten Bohuško bol dlhé roky v celibáte. No, chudák. Čože? Riešia, či sa ti podarí ma zviesť aj svojim otcom? Vyzerá to tak, že sa na tom dohodli. Ja som si myslel, že chcú riešiť svoju manželskú krízu. Ja som naivný. A ja? Už to bolo čudné, že ma sem ocko nutil ísť. A ešte mi aj radil, čo si mám obliecť. No tak toto nejdem tam, toto už je vrchol. Počkaj. Čo? Nič im nehovor. Budeme sa tváriť, že o nich nevieme. Čo? Nie, oni sa nemôžu miešať do našich životov. Dajme im pocítiť, aké je to trápne. Nech sa poriadne hanbia. No, a čo chceš robiť? Počkaj. Do keľu. Nemám baterku na púšťanie hudby. Čo? Tu chceš púšťať hudbu? Hej. Nemáš tu náhodou nejaké CDčka? Len gospely. A Whitney Houston. Počkaj, podľa mňa je zásadný problém v prostredí. Tá fara. Nezbalíš babu pod ukrižovaným Kristom. Chcel by to troška viac vzduchu. Tak ich pošlime niekam na víkend, na nejakú Mariánsku púť a objednáme im spoločnú izbu. No to už je on fakt geniálny nápad. A tak vymyslí niečo ty, keď si taký múdry, ako ich dostať z fary preč. Ticho, niečo sa tam deje. Na čo sa zamykajú? Sláva! Výborné, Bohuš, ukáži, kto je prhul. Nemôžem uveriť, že to ideme urobiť. Ani ja. Ale páči sa mi to. Aj mne.